No, pozri tu. Toto aké nádhery. Jež, toto je... Čaute priatelia, takže opäť vás vítam z lesa. Máme tu počasie krásne, daždivé, ale maličky. Hubám praje, takže ideme na to a pozrite sa, máme tu prvého krásneho dubáčika. Krásny mladý a tam asi vidím aj kozáka smrekového. Aj tuto. Toto čo máme? Áno, Aj kozák. Aj tu je. Kozák, hej, toho som myslel, hej. Kde je druhý? Kde je druhý? Tu, pri tebe. No však to je teraz, to je dubák, čo som teraz. Hej. Hej, takže takto krásne, jeden tvrdošík a jeden kozák, takže držte palce a ideme na to. No a tu je ďalší. Ďalší krásny. Pozrite sa. No, super, super. Takže tlačí nové hríbiky nám tlačí. Tak toto je nádhera. Pozrite sa, priatelia. To je brutálny tento. Ty kokšo. Toto je bomba. Tak, tento je ukážkový. No a tu máme ďalšieho, pozrite sa. Krása. Pozrite. Máš aj ty? Fú, tak tento je... Aký bol malý? A pozri, aký je veľký. Pozri sa, ten tvoj. Fú, takže takéto dve nádhery. Brutalita. Ideme ďalej. Nádherné dve dvojičky. Pozrite sa. Krásne. Opa, takto. No. Krásne hríby smrekové. A už sú zdravé, tvrdé, fajné, takže parádička. Nádhery. Nádhery. Takže tu máme jeden kúsok. Pozrite sa. Druhý kúsok. No. A tuto sú nejaké ukážkové. Pozrite sa tu. Ideme ich pozrieť. Koľko tu boli? 3. No kde? Počkajte. Ježišmaria. Ježišmaria. Pozrite tu. Toto je zo správky. Pane Bože. Pane Bože. A tu ďalší, aha. Hej. Tu je ďalší. Miro, poď povedať, toto ti stojí za to tu pri zore. Tu je ďalší. Tu je ďalší. Takže tu je jeden. Ďalší 4. Ty kokos. Tak to sa ti oplatí prísť pozrieť. Viete, dva som nevidel, Morko. Zober a poď pozrieť tohto tu. No, a keď som zatiaľ ešte tam nebol. Tento je trošku mäkší. Pozri toho. A tu mám ešte, počkaj, tu mám dať jeden. Ale mäkké sú oné nohy. To nevadí. Kde som ho mal? Toho som jedného zobral tu. Ten Ja, malý. ale ešte tu bol jeden. Taký pekný. Ty koňo, pozrite na tohto. Mojo, tu bol. Hej, ale hej. Tu som jedného... Ale stopka je úplne červivá. To nevadí. Tu bol taký pekný, to si ho zdvihol, tuto. Počkaj. Takže takto. Takže 4 kusy tu sú. Hej, ale tu bol ešte jeden. Kurva, keď sú také tmavé. Takéto nádhery tu máme. Pozrite sa. Nádhery pekné. Krásne nádhery. Máme tu takéhoto trošku väčšieho. Ale pekný, tvrdý. Sice trošku je od slimákov, ale krásny. No. Takže máme aj
Takto a ukážem vám, ešte som nenatáčal, máme takéto kozáčiky červené. Takže treba sa motkať, no a dajú sa nájsť tie huby, takže rastú. No krásne, pozrite sa. Toto je. Idem tam, počkaj. To je krásny. A pozrite sa tu. Ty koňo, toto je ďalší. Bombastický je, fú. Ty kokos. Aha. No také. Ty koňo, tak tento je brutál. A máme, ja tu nejaké mám. Toto je čo? No, kozáčiky pekné. Jeden. Takže takto to máme. No. Pozrieme, ak to bude v stave. Takže takto. Paráda. Ďalší krásavček. Jo, a tam je ďalší. Vidím, hej. Pozrite sa. Krásny. No tak tuto nikto nebol. A tu je druhý, pozrite. Tento je nádherný, tiež síce obkúsaný. Tak nechaj mi dáš. Krásny. Super. No tak toto sú nádhery. Pozrite sa. Toto je nádhera. Trošku je mäkšia tá stonka. Pozrieme, ale možno hlavička bude dobrá, ale pozrite sa tu. Ty kokos. Ak tento bude zdravý. Máš? Tu mám krásne veľké. A pozrite sa tu. Pozri, tento. Ale veď je zdravý. Tvrdý. A pozrite tu. Ale tieto necháme. Tie taniere. Poď sa tu pozrieť, aké sú taniere, ale už staré. Ale tento je dobrý. Tak našiel som krásne miestečko. Máme tu nejakých 6-7 kuskov. Takže si ich ideme pozrieť. Jeden. Druhý. Dáme ich ku košíku, aby som ich našiel. Potom tam mám toho jedného. A hej, tam je, dobre. Toho si necháme nakoniec. Pozrite sa, tu máme ďalšieho. Tento je krásny, ukážkový. Fú. To je čistá nádhera toto. Takže tretí. Tuto máme koľko? Tu sú 3. No, tieto sú trošku mäkšie, ale pozrieme ich. Teda, že v akom budú stave. Takto. No a tu bol ešte jeden. Tu je, pozrite sa. Naozaj niektoré sú tak maskované a treba riadne pozerať. Tento je pekný, tvrdý. Majú aj kamoši, pekne zbierajú. Takže super. A tu je ešte takýto kozáčik. A zoberieme aj kozáčika. Krásne si rastie. Krásne. No. Takže takéto kúsky. No toto, že idete z jednej strany, nevidíte. Otočíte sa a hneď sú tam. Ja sa vám ukážu. Veď poznáte to. Takže takto.
Krásne dvojičky tu máme, pozrite sa priatelia na nich. Krásne sú, krásne. Hej, a pozrite, to si nevidel. Hej. Pekné, no. Krása. Nádhera. Takéto nádhery sa dajú nájsť, pozrite sa, krásne. A tento bude zdravý. Máš? Super, idem pozrieť. Idem pozrieť. Krása. No. Krása. No, pozri to. Toto aké nádhery. Jež, toto je... Ty kokos. Tak tento je... Táto nemá chybu. Tento trošku bude chytený, hlubík. Ale... Ty kokos. No, túto, aby... Pekne, počkaj. Ten je dobrý. Čo? Bol si, no vidíš. A tuto sú a huby, no. Krásne. Ty koňo. Takže huby rastú. Podmienky majú parádne. Ono to ešte pôjde. Však tu je vlhko a teplo. Tu je teplejšie než v meste. Takže ideme dál. Tento je nádherný. Jujujuj. Tento je... Tento je ukážkový. Bomba. Dáme ho tu. Tu je ešte nejaký. Tu je niečo. Áno. Tvrdošik. Nejaký tvrdošik. Áno. Krásny. No. Ale tento je trošku chytený. Tak tuto ešte v tomto lese môžeme pohľadať, tak neviem. On tu šiel do boku. Do boku šiel. Takéto nádhery. Tento je nádherný. Pozri na tohto. Hej, ale tu sú krajšie. No počúvaj, ja neviem, či toto má také žlté. Ukáž? Toto je také. Hej, to je, to zoberiem, počkaj. Hej, počkaj, tu mám ešte dačo. Tu ešte dačo mám. No, to sú kozáčiky, ale už staré, tak to nechám. Vidíte, takéto staré kozáčiky. No, takže zase máme ďalšie takéto smrečiny. A pozrite sa, takže tu máme jeden. Tu je druhý. Tretí. Štvrtý. Tento je trošku chytený. Pozrite si na tieto. Piatý. Šiestý. Siedmy. 8. 9. A tento je znitý. Takže 9. 9 kúskov. A ešte keď vypnem kamerku, tak ešte budú ďalšie. Takže nádhera. Nádhera. Krasota. Takže toto máme jedno miesto. Tak priatelia, hubačku máme u konca. Videli ste sami, bol to masaker kozáky. Krásne smrekové, osíkové, aj neviem ešte aké. Tvrdoše krásne, takže ukážem vám teraz, čo všetko sa podarilo. No, takže
Takéto krásne dubáčiky. Akože bola červivosť nejakých 40%, ale krásne. Tu máme, pozrite sa, ten Janik tiež s tou červenou hlavkou. Tu máme, vidíte, tu je veľký a krásny je, zdravý. Aj veľké boli zdravé, aj menšie boli červavé, takže taká nejako, ale mokro je, vlhko je, takže začnú rásť, takže treba ísť do lesa. Čaute, držte sa.